Kodel versus tuto na šaško. Poďme na to. Nie, low. Low versus. Low teda. Ja neviem, ja toto nevidím. Teraz držím palce Chesterovi. Tak poďme na to. Ja si nevšímajte, chalani. Ja som tu iba tak, ako. Toto je bod pre šelinu, jo. Bod pre šeli. Ne. Jo. Toto kolo asi vyhralo. Tak nič. Je to jedna... Vyhral to Chester, no. Čo vám povie? Tak poďme na to. Druhé kolo Maisie versus toto naša opička. Prosím ťa, Maisie, daj si yes, ready. No. A teraz kto je silnejší? Maisie alebo opičák? Opičák, kde chod pivý. Mňa daj ako pivého dole. No, tak sa mi to páči. Ale opičák to tu dáva. Maisie sa nejako nedarí, sa zdá. Ja to tu idem sledovať. Vy spolu netímujte. Jo, to je mimo pravidiel. Ne. Ja to tu musím sledovať, či niekto nepodvádza. A opička to zase vyhráva. Ešte si dáme, vidíte, opička to vyhrala a teraz si dáme posledné tretie kolo. Môžeme ísť na posledné kolo. Chuck versus Colt. El Primo, pardon. Ale El Primo, máš to prehraté, ti poviem jedine. A mňa nedávajte dole, to je mimo pravidiel. A dávať dole. Podvodník. Tak už sa naučte, nechod na mňa. Ale kto si na... Ja ti 6900. Jak vám to nejde? Ale Chuck nám to vyhráva. To ste nepovedali. Kto sa nám tu schováva? Nezabúdaj. Ale časom to tu Chuckovi trochu pomohol. Šup. A ty, El Primo, Ty mi nabíjaš hyperčet. Ale zdá sa, že náš Chuck vyhral. Tak tež, ale som zabudol, ešte tu máme jedno kolo. Tak poďme na neho. Ja som mal hypercharge, som si chcel prvýkrát v živote odskúšať. Jo, padla mi hypercharge a teraz posledné kolo. Takto Chuck vyhral. Dobre, toto je toto dlhé video, všetko zatiaľ, ahoj.